Maroš, pocity? Bomba. Jo, děkuji vám hodně moc krásně za tenhle pořad. Tady je pán Sepaš. Separ. Na straně. Poďme bližšie s tým statívom, ešte o pol metra. Čo, Larry, sa točíš? Začíname! A ja dúfam, že aspoň v aute ako pilot. Kde máš tú helmu, nevieš? Jad. Helmu? Kde máš tú helmu, nevieš? Sír na môj krk, daj mi sír na môj krk. Sír na môj krk, daj mi cheese. No však hneď keď mi to poslal, tak som v podstate vedel, že to nemôže byť obyčajný klip. Lebo však 7 digits, čiže k tomu sme sa to snažili aj prispôsobiť. Vtedy som to už vedel, že to bude drag clip. Ja som Lambo. Si ale jak Volkswagen, pozri. Hej, však oni majú Volkswagen kľúče. Vážne? Sranda. Čo? To je detská radosť, vieš, keď pridal, že Preto sme došli. To celé naše triasty. Tak, kolečko. Nedá sa tu jazdiť, lebo všade tie pojebané kamene. Keď som bol decko, chcel som viac, si to pamätám. Neprešlo ma to, robím love, ja to stále mám. To, že to nebolelo, v preklade len znamená, že sa mám dobre, jebem na to, je to stále fakt. No, na to sa musíš potom postaviť. Dobre, a čo mám potom robiť? Však repovačky pičoviny. Repovačky pičoviny. Môžeš sa aj tak postaviť, že na tie stĺpiky bočné, vieš, že viac takto a budeš iba. Nemajú tak 110 spolu. Hej, dobre. A boli takí, že ešte mohli. Hej. Nesi umetno, vidíme, že to drží. Poďte dole, no. Poďme dole, niekto ide, tak mi zlomil. To sa mal obliecť, však vedel si, že ideme vonku. Ja som nevedel, že rukavice treba dodať. Čo máš 12? Jau! Jak to tam? Pár dní do natáčania klipu mi vlastne prišlo zle. Mal som triažku, bolo ma celé telo. Posledné 4 dní som v podstate nejedol. Tým, že sme mali fixný termín natáčania a nemohli sme to posúvať aj kvôli postprodukcii, kvôli deadlineom. Tým pádom som si to proste musel pretrpieť. A vyzerá to super. Ešte neviem, počkej. Monštrum vyzerá, vieš, kvôli tento nohavice. Ale to je strašné, niečo z cíky to vyzerá. To je prvý klip, čo sa netočí na túto kameru, čo teraz držím v ruke. To je halus, že Maro sa udrel povačku a zaplatil za kameru. Pán v bielom. OK, čiže ja len stojím, hej. Nie, stojíš, ale dáme si choreografiu, pri ktorej budeš vedieť, aké bylo okolo mňa. Ajajajajaj, to je vončo. Spravo čaj a ty luhuješ o 20 minút. Určite bude výborný. Podržíš mi to prosím ťa na chvíľku? Díky moc, čaute. Som dostal otázku, či som Maro 6, tak 2-0 tučný. Urážko, nebud tak ješ. Taký si ťažký, musíš si uvedomovať, že ty aspoň 2 stoličky potrebuješ, aby si mohol sadnúť. A sebavedomie máš dobre. Ale jeden druhý, obidva mám rád. Povedz si, čo toto je za človečika, ty kokot. Rozkroč ho viac. Tak. A jak mám s tým chodiť a zároveň fajčiť cigarety, to mi vysvetlí. Prečo by som fajčil 17 cigaret naraz? No čo sa ide robiť, ty londýnsky thriller z tú kuklu? Central M. Central M. To čo? Dobre. To nenatočíš ma, prosím ťa, ak mi horia tie cigy. Počkaj. Čaká, to máš hneď. Počkaj. Takto presne ma natočíš. Dobre, len počkaj. Nemám čas, moja žena musí ísť k zubárke na kontrolu. Ten pán je prednejší, on musí No, mojej žene nie. Ja viem. Mne áno, ale mojej žene nie. Oh yeah. Daj mi 10 minút. Dobre. Východné Nemecko. Náuštica mi chýba ešte. To je strašné dno. Ideme ostru. Už ma živote uvidíte na dole. Zavolajte kokota Smarta a dajte mu nejaký záver s cigaretami. Tento záber? To je takto? Hej. Fakt? Maroš! Mohol by to spraviť pre svoj klip. Daj ho zhruba naspäť, prosím ťa.
It was at this moment that he knew he fucked up. Tuto sa to zaseklo. Keď má Fabiu trojku, tak sa mu to nestane. Tam sa točí scéna z lese s Bartlom, Dušanom, Eglovite. Jo, ahoj, tak vítame vás na druhej lokácii, že jo? Podívejte se. Donesol mi čavo, že rusínsku borovičku. No uvidíme, Čo to bude zač? Môžeme dať fotku, ne? Môžeme. Narodeninovú. Môžeme. Wolverine. Istý Wolverine. Hej, Strong Up. Strong Up. To si potom môžeme nehať? No určite. Strong Up is only. Tak majster sa nechá dorábať do klipu. Nemal čas dojsť. Čajočky, vidíš hole. Alebo ťa dá do gay klubu. Sekuriťák modrej U30. Ja nemám strach, ale mám taktické tieto a máte tu Dušanovú nebojacnosť. To ako lopta, jak keď dribluješ jak basket. Aj keď veľa vecí nevieš kúpiť, tie sú priceless. Všade kam prídem mi dajú prednosť, more punk match. On mi podľa mňa celkom veril. Námet, keď sa mu to poslali prvotne, tak sa mu to páčilo. Práva toho triedečka začala už nejaké 2 týždne pred natáčaním klipu. Ja som tam osobne mal vymyslených viac vecí, ktoré som tam chcel spraviť, ale však tým, že to triedečko proste netrvá 3-4 dní, to je jednoducho robota na fakt niekoľko týždňov ideálne, aby to vyzeralo dobre. Sme to museli trošku osekať, ale aj tak si myslím, že to vzniklo celkom obstojne. A akcia. Až do konca tracku. Konto Apple Pay, base S, duní bass, zbieram chipsy ako lej. Minuli sme pri Sergej, nebolelo poker face. Stratili sme za pomaly, nevadí, že zlatý pes. Keď ti vadí, ty piča, ľudia ma vypí ako šej. Nekupuje srdci, more, nekupuje bass. A ty si budeš dorábať okolo nejaké veci? Tam budú všetky veci na stole, čiže vlastne keď ja nemám robiť kroky. Kupujem fakey jak váš rap, copy paste. Behám po dome v trenkách a spievam money, money, make. Tie zlaté veci na stole, to bude super. No, úplne. Miky, máš pauzu. Pol roka, hej? 20-30 minút. Jo, Marošku, tak jak to dneska vnímáš? Nekupujem fakey, more, nekupujem bass. Nekupujem fakey jak váš rap, copy paste. Behám po dome v trenkách a spievam money, money, make. Pomoc, chceš? Nechce? Jebe, na to nemáš na nohách chleba. Takto si srandu. Chcel som si zarysať, ale mal tam nohy, tak neviem, že či to je dobrý nápad. Dobre, poprosím každého, kto nehrá teraz, poďte bokom. Toto je set a potrebujeme tu mať priestor. Pripravíme sa, get ready and action! Každú chvíľu letím, mi nám nevadí, že míňam. Neriešim to, iba to kúpim, pošli mi iba. Faktúry sú vykrmené, tlsté ako svinia. Sem to sám nechápem, že mi furt ide karta. Žijem život tak, jak keby nemalo byť zajtra. Letím na obežnú dráhu zeme ako lajka. Musíme to nezakrývať, otočiť Sentexom dopredu, ideálne. Na to brácho nemôže ísť sám, lebo nemôže aj koleskovať, aj vyhadzovať. Teraz vyšla všetká akcia, ale tam si ho trochu urezal. Ale ak tam dáš nejaký Poďme zvon... ešte raz, nepozerajme to, poďme. Konečne. Perfektné, toto bolo mega. Dobre, poďme, ideme na účtovníka, čiže sa presúvame o miestnosť vedľa. Prosím, vrátiť mi svetla ako boli. To si vyberal si vlastne. Že nepoškrabať to. A mám byť oné akčnejší, alebo takto je to pohode, lebo som taký vyčilovaný. No. Ja čo? Super, veľmi dobré. To ako lopta, jak keď dribluješ jak basket. Aj keď veľa vecí nevieš kúpiť, tie sú priceless. Všade kam prídem mi dajú prednosť, more punk match. Dobre, to vyzeralo najlepšie, no. Vybavené. Potom sa pozrieš do kamery, dve slova do kamery, otočíš sa, ideš preč. Dobre. Povieme ti na ktoré slova, hej? Dobre. To
Stačí vám talent, ten si strčte do ryti. Držím to jak psychopat, jak keby som mal cheaty. Ale dobrý deň. Hej, prosím. Ahoj. Vieš, jak robím? 10 minút točím, hodinu sedím. Strašné peklo, kámo. Chcem sa zabiť. Dobre, no poďme, ako to je? Môžeme na to, že tatino dal do maminy. Tatino dal do maminy a obrovské. Dobre, tak posunte sa všetci o 2 kroky dopredu. Ja bežím. Hudba. Action. Celý priebeh natáčania v podstate sprevádzali rôzne fuck-upy. Prvý deň sa nám pokazilo Lambo. Cestou, keď sme išli na lokáciu, sa nám podarilo nabúrať dodávku a vlastne ešte v ten deň, ako sme točili v tom kašteli tú prvú scénu, tak vlastne tá stolička niekoľkokrát násobne poškriabala tú zem. Čiže nie všetko vychádza tak, ako by mohlo. No. Nemôžem si zobrať domov. On mi ho rozdrtil. Prosím vás, tak nedávajte nohy na koberec, hej? Nie, nohy na koberec si kopať. Plný safe, plné konto Apple Pay. Base S, duním bass, zbieram chipsy ako lej. Minuli sme 30k, nebolelo poker face. Stratili sme sa po party, nevadí, však zapni. Díky, že ste došli, kámoši. Ja ešte mám chvíľu. Díky, čaute, díky, že ste došli, čau, na škodu. Ale kopneš to tam. Ne, ja ľavou neviem kopať. Tam. Ideme tie okná. Kde je problém s tým kopnutím? Že by sme niečo nerozbili a... Aby sa nebral úver. Nájdeme miesto, neboj sa. To dobré. Som v šoku. Mohla by dať, že ja milujem Fica. A to tam musíte dať. Mohla by to... Kurva, to by bolo video. Pôjdeme do rieky, môj zlatý. V ľuďoch je potenciál, len ho musíš nájsť. No poďme robiť, ale... Poďme. Ty Magaj, preč. Viete, že čo mám spraviť inak. Marošovi dajte hroznový cukor. Aj tá bota odletela, výborné. Super. Dobre to je. To je ono, čaute. Ďakujem, že ste došli. A peniaze si pýtajte od tohto suchého kokota. Čaute. Čaute, díky. Čaute, díky. Tuto sa to zaseklo. Jebem na to. Pozor, dospäť ako bracho. Alebo dobre. Pozri čajky. Šoferuj a nech ti tak skackajú očka trochu. Vlastne hneď prvý deň natáčania strecha, ktorá sa dávala naspäť do pôvodnej pozície, sa pokazila, zasekla sa tam nejaká časť. Vďaka tomu sa musela celá rozobrať, tým pádom sme nemohli natáčať ďalej jazdu, ktorú sme mali pripravenú vopred. Tá jazda tým autom tam mala hrať akoby takú hlavnú rolu, o tom sme išli robiť vlastne klip, že Miky si kúpil Lambo a chcel ho tam použiť, čo sa vlastne z časti podarilo, ale zároveň tam bolo v podstate viac toho 3D auta ako toho reálneho. Faktúry sú vykrmené, tlsté ako svinia. Sem to sám nechápem, že mi furt ide karta. Žijem život tak, jak keby nemalo byť zajtra. Letím na obežnú dráhu zeme ako lajka. Že vraj ma nemáš rád, ale ideš si ma aj tak. Ideme pozrieť Maroša a chalanov, čo robia v štúdiu, keďže majú deň do deadlineu. A koľko neboli doma? Neviem, týždeň ho nevidela jeho frajerka. Ideme sa na nich pozrieť teraz. Poďme. Vítajte u nás, tu je kanclík. Sú tie zvery, čo robia už týždeň na klipe. Za počítačom ideme sa pozrieť, čo robia, jo? Čaute. Toto je ono, kurva! Boss, už sme natočiť, že jak sa pri tejto robote. No najväčšia výzva bola, že nemám rád ľudí a musel som mi komunikovať. Sorry, ale ja mám proste rád svoj pokoj, rád sa zavriem v štúdiu, rád si robím svoje veci a tým, že sme mali na sete asi 40 členný štáb a hrá tam aj kompars teda a veľa mi to podľa mňa dalo.
Viem, že sme vám chýbali. Donesla som ti jedlo. Keď prídeš domov? Nikdy. Nie, nesmieš. On nevidel svetlo už týždeň. Miki, čo robíš? Čau. Rozumiem, tento počítať. Ja robím Lamborghini. Ešte jeden posledný záber na žel. Zajtra deadline. Koľko ste spali? O 4. sme išli, o 9. som stával a išiel. Dalo sme dokopy. Spokojný. Jasné, vidíte, ako máme energiu. Vidím.